Takže vážení hostia, milé sestry, milí bratia, priatelia, mládež, všetci, ktorí ste prišli dneska, aby sme spoločne oslavovali nášho milého Boha. Žijeme motom, žijeme nádejou a spoločne sme prišli, aby sme vyjadrili vďaku svojou prítomnosťou, svojimi prejavmi, svojimi oslavnými piesňami, vďaku tomu, ktorý stojí za nami. Tomu, ktorý vstúpil do našich životov, ktorý zmenil naše životy, a vďaka ktorému a vďaka ktorého milosti žijeme, dýchame a pracujeme a bývame na tejto zemi. Vďaka jeho milosti nesieme aj zvesť. Zvesť, ktorá je zvesťou o láske, radosti, pokoji a o zmierení. Dnešný celý program sa bude zniesť v znamení toho, aby sme nášho dobrého Boha oslavovali. A tak spoločne chceme začať piesňou trenčianskeho spevokolu, ktorý má názov, tá samotná pieseň Chvál každý Boha. Pretože trenčiansky spevokol je úzko spojený s dejinami cirkevného zboru spoločenstva Adventistov 7. dňa v Trenčíne. Aj dnešný deň chcú zahájiť tento program tým, že budú oslavovať Boha. Радуйтесь, народы, о, в день,
Láskavý Bože, Pane Ježišu, Duchu Svätý, Hospodine, ďakujem Ti za to, že Ty požehnávaš zbor v Trenčine, že Ty si našiel ľudí, ktorí v Teba uverili. Ďakujem Ti za to, že to posolstvo sa nieslo ďalej a že cez tie mnohé roky, ktoré boli aj veľmi ťažké, či to bolo cez vojnu alebo v dobe komunizmu, že Ty si dával odvahu, že Ty si dával múdro, že Ty si dával lásku k Tebe, Pane Ježišu, a že Tí naši starí rodičia, prastarí rodičia mali odvahu bojovať za svoju vieru. Pane Bože, ďakujem Ti za to, že Ty si Tvojou milosťou viedol Tvoju cirkev. Ďakujem Ti za to, že Ty si požehnával všetky rodiny, kde sa schádzali, či to bolo u Messerschmittov, či to bolo u Kovačíkových, či to bolo aj v čase, keď bol zákaz a stretávali sa rôzne po rodinách u Bielčíkových, u ďalších. Pane Bože, ďakujem Ti za to, že Ty si pôsobil, že Ty si dával lásku, odvahu a prosím ťa aj o to, aby aj nám, mladším generáciám, si dával dostatok odvahy, aby sme si cenili tú Tvoju blízkosť, aby sme Teba hľadali, aby sme Tvoje slovo poznávali a aby sme Tebe ďakovali na všetkých svojich cestách. Ďaká Ti za to.
Pane Ježišu, amen. Žalmista Dávid vo svojom žalme píše a hovorí o tom, že nebesá rozprávajú o sláve Božieho stvorenia, o tom, ako Pán Boh tento svet stvoril. Pieseň je možnosť, akým môžeme vyjadriť to, čo človek prežíva, to, čo cíti. Pieseň môže byť niekomu adresovaná a v tomto prípade bude adresovaná nášmu Bohu. Kvarteto z Banskej Bystrice, ktoré sa predstaví so svojou piesňou, túto pieseň chce venovať Pánu Bohu, chce ňou osláviť a samotná pieseň má názov Nech pieseň znie. Pozývam Banskobystričanov dopredu, aby svojou piesňou oslávili nášho Pána. Prinášame vám srdečné pozdravy zo zborov Banskobystrickej oblasti. Chceme vám aj za nich vyjadriť radosť, že vám Pán Boh dal príležitosť ako spoločenstvu takto spoločne oslavovať už 80 rokov odvtedy, ako adventné posolstvo oslovilo prvých bratov a sestry tu v Trenčíne. Aj keď to neboli roky vždy jednoduché, dnes sa môžeme dívať s vďačnosťou do minulosti, s nádejou do budúcnosti a piesňou ho oslavovať dnes v prítomnosti. K tejto kytici vďačnosti Pánu Bohu sa chceme dnes aj my, ako Banskobystrické kvarteto, pripojiť svojou piesňou.
rečníckom umení platí, že rečník si musí získať pozornosť ľudí na začiatku. A tak dovolte, aby som vyslovil možno jednu vetu, ktorá sa pokúsi získať vašu pozornosť. Či môže prísť niečo z Ameriky dobrého? To pozadie poznáte, pretože mnohí ľudia rozprávajú o tom, že z Ameriky nemôže prísť nič dobré, ale my sme sa vo svojich dejinách cirkevných a vo svojom vývine ako cirkvi presvedčili o tom, že tomu tak nie je. A tak dovolte, aby som s vami chvíľku uvažoval nad históriou o tom, ako to s našou cirkvou bolo, ako sa rozvíjala, expandovala, ako prišla na európsku pôdu, ako prišla na Slovensko a dokonca zavítala aj do Trenčína. V pozadí vzniku cirkvi rezonovala akási myšlienka postupného sa vzdialenia od modelu apoštolskej cirkvi, ktorú zarodil Ježiš Kristus. Toto videli mnohí ľudia. Viditeľný úpadok, ktorý od toho ideálu tej prvotnej cirkvi bol, toto viedlo mnohých ľudí k úsiliu k tomu, aby cirkev sa pokúsili reformovať. Stredoveká cirkev toto úsilie odmietla. Ale v úsilí o reformu pokračovali teológovia, ktorí našli písmo sväté, ktorí ho objavili, tú zvesť Božieho slova, ktorí odhalili to, ako ďaleko sa cirkev vzdialila od toho prvotného pôvodného zámeru. A tak do okruhu, ktorí túžili po zmene, po návrate k pôvodnej zvesti, sa zaradili také osobnosti v dejinách kresťanstva, ako bol John Wycliffe, Jan Hus, Martin Luther, Calvin, Jan, Zwingli a iní. Ale pod nich prichádzali ešte aj ďalší ľudia, ktorí nadväzovali na ich posolstvo, kde vznikali nové protestantské prúdy a cirkvi, ktoré ale neustali len pri reformačnom odkaze. Korene vzniku našej cirkvi sa viažu k 19. storočiu. K obdobiu časovému, ktoré bolo označované alebo je označované za druhé veľké náboženské prebudenie. V Spojených štátoch je v tom období rozšírené populárne učenie, tzv. Deizmus, ktoré je charakterizované tým, áno, že má voči náboženskej zvesti vyhranené názory, že je skeptické. Odmieta kresťanstvo s jeho zázrakmi, s jeho nadprirodzeným zjavením. Veľmi je populárne v Európe, ale aj v Severnej Amerike. Ale hrôzy, ktoré sa odohrávajú na konci 18. storočia, na začiatku 19. storočia vo Francúzskej, počas Francúzskej veľkej revolúcie, priviedli mnohých k tomu, že začali pochybovať o ľudskom rozume ako o dostatočnom základe pre civilizovaný život, odvrátili sa od deizmu, ktorý tento dôraz zvýrazňoval, a odvrátili sa od deizmu ku kresťanstvu. A tak v ranom období 19. storočia sa mnoho duchovných osobností zaoberá štúdiom Božieho slova, výkladom o druhom príchode Ježiša Krista a spoločne na rôznych miestach a nezávisle častokrát od seba dochádzajú k spoločnému záveru, že príchod, druhý príchod Ježiša Krista je blízko. K týmto badateľom sa zaradil aj farmár baptista William Miller, ktorý na základe štúdia knihy Daniel dojde k záveru, že v roku 1843 nastane druhý príchod Ježiša Krista. S týmto posolstvom sa delí s ostatnými ľuďmi a k jeho očakávaniu sa pridáva okolo 50 000 ľudí. Udalosť, ktorú predpovedal, sa síce nenaplnila, ale táto skúsenosť mnohých priviedla k tomu, že Božie slovo začali skúmať ešte s väčším zájmom, ešte hlbšie. A z hnutia, ktoré sa teda rozpadlo, sa vynorí malá, počtom najmenšia skupinka, ktorá ale neskôr sa ukáže, že je najviac života schopná. Z nej vyrastie cirkev adventistov 7. dňa, ktorej začiatky sa začínajú a datujú rokom 1863. 19. storočie je pre Ameriku takým obdobím prevratných zmien. Krajina prežíva
nápor dobrodruhov, ktorí hľadajú vidinu nového života, vidinu zbohatnutia. Z pôvodnej puritánskej krajiny sa stáva krajina evangelikálna, ktorá sa snaží o nápravu náboženského cítenia, kresťanskej morálky. Amerika seba vníma ako vzor pre ostatné krajiny sveta. A pod určitými mesiánskymi očakávaniami, čo sa viazali k samotným Spojeným štátom, napríklad do prvej svetovej vojny Woodrow Wilson ako prezident vstupuje práve na základe týchto vízií. Obdobie, v ktorom cirkev adventistov formuje svoje hnutie a svoje učenie, tie 60. a 70. roky, bolo ešte obdobím váhavosti. Ku koncu 19. storočia tomu však ale nie je tak. Cirkev stojí na prahu celosvetovej misijnej expanzie, a to z niekoľkých dôvodov. Cirkev sa za prvé upevnila vieroučne a za druhé vybudovala sa členská základňa, ktorá poskytla ľudí k tomu, aby s misijnou náplňou mohli ísť k ľuďom do celého sveta. Prvé kroky boli vykonané sériou misijných ciest do Európy v rokoch 1882 až 87 a tieto pomohli potom vybudovať lepšiu štruktúru a lepšie podklady, aby mohli byť ľudia vyslaní. Tieto a iné cesty posilnili adventizmus v Európe a cirkev to posilnilo v záujme o misijnú činnosť. Nadšenie pre misijnú prácu ale nebolo niečo príznačné len pre našu cirkev, ale pre celú Ameriku. Zaznievali hlasy, ktoré optimisticky hlásali a volali po dobití celého sveta vďaka usilovnosti a horlivosti. Evanjelium bolo vnímané ako nástroj, pomocou ktorého je možné dosiahnuť a dobiť celý svet. Hesla ako evangelizácia tohto sveta ešte v tomto pokolení boli charakteristické pre túto dobu. Tento slogan ako keby reflektoval, ale zároveň dal aj vznik fascinujúcemu misijnému optimizmu tej doby. Avšak viac ako čokoľvek iné stelesňoval vtedajší dobový protestantský a misionársky postoj, ktorý môžeme charakterizovať ako pragmatický, odhodlaný, aktívny, netrpezlivý, sebavedomý, cieľavedomý a triumfálny. V roku 1889 na generálnej konferencii bol vykonaný veľmi dôležitý krok, ktorý bol v tom, že sa vytvoril výbor pre misiu, pre zahraničnú misiu, ktorého teda úlohou bolo riadiť všetky tie kroky, ktoré sa dotýkali misijných aktivít v zahraničí. Založenie výboru svedčilo o tom, že adventisti boli zodpovední alebo boli schopní prijať tú zodpovednosť za šírenie evanjelia každému jazyku, kmenu, národu a všetkým ľuďom. Dá sa povedať, že do roku 1890 bol adventistické učenie alebo adventizmus ako taký prítomný na všetkých kontinentoch a na mnohých ostrovoch. Medzi prvými misionármi pôsobiacimi v Európe bol chudobný františkánsky kňaz, neskôr baptistický pastor poľského pôvodu Michal Belina Čechovský, ktorý po konvertovaní k adventizmu odchádza, túži zvestovať toto posolstvo v Európe medzi svojimi ľuďmi a zvestuje po príchode do Európy evanjelium v Taliansku, Francúzsku, Švajčiarsku, Nemecku, Rumunsku a v zalitavskej časti vtedajšieho Rakúska, Uhorska. Cirkev na túto jeho aktivitu nadväzuje. Postupne posiela do Európy brata Erzenbergera, Andrewsa, Mattesona, Johnsona a iných, ktorí pôsobia v rôznych častiach Európy. Najsilnejším želieskom pre misiu v Európe sa pre cirkev stáva muž menom Richard nemecký Konrády. A tento sa stáva dôležitým nástrojom pre šírenie diela. Bol známy tým, že mal neúnavné úsilie. Jeho teda neúnavné úsilie pre misiu je korunované rastom počtu v Európe, ktorá sa stáva samostatným stredoeurópskym združením. Zakladá teologický inštitút vo Friedensau a ako jediný adventista sa zúčastňuje
vtedy stretnutia protestantov v Edinburgu, ktoré sa stalo základom pre ekumenické hnutie. V čase, keď prichádza adventizmus na Slovensko, je to doba, kedy slovenský národ je ešte súčasťou Rakúska-Uhorska. Náboženskú slobodu tu majú zaručené len 4 veľké cirkvi. Všetci ostatní sú prehlasovaní za bludárov a boli prenasledovaní. Prví adventisti v tom historickom a náboženskom kontexte nadväzujú na prácu a na teológiu Habánov, ktorí žili a pracovali na území Slovenska v 17. storočí. Teologicky majú spoločné písmo ako základ viery, svetenie soboty, vysluhovanie večere pánovej obojakým spôsobom a krst ponorenia dospelých ľudí. Na Slovensku ako prvý evangelizačný pracovník prichádza kazateľ Beneke. Ten pôsobí medzi nemecky hovoriacimi ľuďmi v Bratislave. Vzopne sa ale voči nemu alebo proti nemu nevôľa obyvateľstva a tak počase odchádza. Do Bratislavy prichádza Konrády, ktorý je vedúcim toho misijného pola, nadviaže na dobré vzťahy, ktoré sa tam a kontakty vytvorili a to sa stane podporou pre misiu, ktorá sa ďalej rozvíja. Z Viedne je poslaný kazateľ Maté, ktorý pôsobí v okolí Bratislavy. Je ale napadnutý príslušníkmi iných cirkví, ktorí prežívajú svoju lásku k nemu, ťažko ho rania a je odvezený do nemocnice. Práca ale tohto pracovníka, alebo úsilie tohto pracovníka je korunované svojim ovocím, nie je teda márna. A už v roku 1904 je 5 pokrstených duší. Oneskôr o niečo prichádzajú ďalší členovia. Šíriť evanjelium vo vtedajšej dobe nebola jednoduchá záležitosť. Áno, odpor obyvateľstva, s ktorým sa misionári stretali, bol skutočne veľký. Zbor cirkvi adventistov sa v Bratislave podarí založiť až v roku 1911 a má 13 členov. Tým druhým spoločenstvom na Slovensku je zbor v Košiciach, kde pôsobia zdravotné sestry z Nemecka. Ani pre nich to neznamená jednoduchý začiatok. Ale ich láskavé a posvetené správanie, ich výborné odborné výsledky otvorilo ľudské srdcia a prístup k posolstvu pre ľudí, ktorí sa stávajú neskôr členmi spoločenstva v zbore Košice. Tretím zborom pre adventné posolstvo je dedinka Ilia pri Banskej Štiavnici. Tam mladému ešte vtedy Emilovi Štrbovi sa dostáva do rúk kniha s adventným posolstvom a stáva sa na základe svedectva tejto knihy, sa stáva adventistom. Svojím pôsobením vytvorí malú skupinku, pripraví ju na krst, nadviaže vzťah s košickým zborom a títo ľudia môžu byť pokrstení. A tak v roku 1925 tu nachádzame skupinku 27 členov. Misijné úsilie cirkvi adventistov sa viaže teda, ako sme spomenuli, k dejinám Rakúska a Uhorska, k tej monarchii vtedy. Úsilie viacerých evanjelistov, biblických pracovníkov a kazateľov, ako bolo spomenuté, bolo vždy spájané a nebolo vždy vítané zo strany tzv. Väčšinových cirkví. Zápal, ale nadšenie, obetavosť a láskavosť prinášali svoje prvé ovocie v podobe obrátených ľudí a pokrstených. Podľa misijného programu cirkvi prišlo radosné posolstvo aj do okolia Trenčína a priamo do samotného mesta. Dôležitým pilierom priekopníckej práce samotnej cirkvi patrila knižná evangelizácia. Išlo o ľudí, ktorí boli ochotní a nadšení pre prácu, pre šírenie kníh s týmto posolstvom na Božej Vinici. Bola to práca osobná, dom od domu, misijného charakteru, plná úskalia, ktorá si vyžadovala mužov a ženy na pravom mieste. Tí, ktorí boli oddaní Bohu a plní viery a ochotní znášať všetky tie ťažkosti, ktoré boli s touto prácou spojené. Vďaka tejto práci, ktorá sa viazala na predaj kníh a časopisov so zdravotným a biblickým posolstvom, sa mnoho ľudí obrátilo k Pánovi. A knihy sa stávali tichým svedkom, ale dôrazným poslom, skrze ktorého prehováral Pán Boh k srdciam
samotných ľudí. Na začiatku založenia zboru Trenčín vieme, tí, ktorí poznajú toto pozadie, tento príbeh, práve knižní evangelisti. Ján Hrevuš a Štefán Bielčík, ktorí patrili do zboru Dvorec Osada. Pracovali v Trenčíne a okolí. Skrze svoju prácu sa dostali k pekárovi Andreju Messerschmittovi a vydávali mu svedectvo o Božej pravde a o Božej láske. Písané slovo zasiahlo srdce tohto muža, ktorý spolu so svojím priateľom Adamcom začali študovať písmo sväté. V sobotu pricestovali dvaja členovia zboru Dvorec Osada, bratia Lehocký a Broda, aby navštívili za účelom vydania svedectva svojho priateľa Adamca. Ten ale nebol prítomný, nebol doma, a tak navštívili v pekárni brata Messerschmitta, teda potom brata, so žiadosťou, aby s ním mohli študovať, u neho mohli študovať biblické materiály. A pozvali ho k tomuto štúdiu. Štúdium ho zaujalo a ochotne prijímal svedectvo spojené so samotným štúdium o Ježišovi Kristovi. Napriek počiatočnému odporu zo strany manželky vytrval na ceste za pravdou a jeho životná zmena a príkladný život nakoniec ovplyvnili manželku, ktorá sa pridala k štúdiu Božieho slova pod vedením kazateľa brata Gajana, ktorý býval v Novom meste nad Váhom. Manželia Messerschmittovci sa stávajú prvými adventistami v meste Trenčín a boli pokrstení 8.7. roku 1934, áno, pri príležitosti konferencie v Bratislave. Manželom Messerschmittovým, ako aj ďalším priateľom, slúžil spomenutý brat kazateľ Gajan. Počas nasledujúcich rokov sa zoznamovali s zásadami učenia samotnej cirkvi a cirkev sa rozhodla potom založiť samotné spoločenstvo pre veriacich z Vaďoviec, Piešťan a Trenčína už pod vedením kazateľa Šóra. Tak sa stalo v roku 1936, 29. júna. Celoštátna konferencia v Brne rozhodla a potvrdila toto rozhodnutie a ustanovenie. A zbor v Trenčíne sa stal plnoprávnym členom celosvetovej cirkvi adventistov 7. dňa. Odvtedy samotné spoločenstvo prešlo rôznymi etapami duchovného aj spoločenského života. Prežilo zákaz cirkvi vtedajším režimom, prežilo prenasledovanie, ktoré bolo spájané s ich neochvejnou vierou a náboženským presvedčením. Modlitebňa im bola zabavená, ale postavili novú. Tu neskôr rekonštruovali a rozšírili na jej modernú podobu. Spoločenstvo za ten svoj čas existencie sa etablovalo v meste a ponúklo množstvo aktivít, ktoré slúžili obyvateľom mesta Trenčín. A tak sa mohlo šíriť povedomie o našej cirkvi medzi ľuďmi. Môžeme hovoriť teda o tom, že cirkev zapustila svoje korene a že sa stala neoddeliteľnou súčasťou náboženskej, ale aj svetskej histórie samotného mesta Trenčín. Jej posolstvo mestu a ľuďom, ktorí tu žije, je stále založené na odkaze písma, ktoré ukazuje samotnej cirkvi, samotným členom, aj ľuďom, s ktorými sa s posolstvom stretajú, smer, orientáciu a zmysel existencie, prečo na tomto svete sme a kam ideme. Na záver by som prečítal mená služobníkov, ktorí slúžili jednotlivým členom a samotnému zboru počas dejín zboru v Trenčíne. Jan Gajan, Jozef Štrba, Jozef Sobotka, Pavel Styk, Gašpar Lováš, Jan Lichý, Jan Kaba, Michal Hroboň, Teofil Nechuta, Vladimír Kohut, Ruben Žurek, Pavol Horňák, Daniel Komora, Juraj Chovan, Jozef Kopilec, Samuel Ondrušek, Ján Muráň. Pomocní kazatelia, ktorí vypomáhali týmto Božím služobníkom, boli brat Kováčik, brat Mudraninec, brat Ondrušek a brat Bielik Vendelin. Pôsobil aj v poslednom čase kazateľ v nástupnej
praxi Marek Kaba. Je krásne a nádherné, keď sa rodičom narodia deti. Keď sledujú ich prvé kroky, keď vidia, ako vyrastajú, a stáva sa z času na čas, že to dieťa spolu so svojou matkou sú obdarované hlasmi, ktoré môžu pozniesť k oslave Hospodina. To sa aj stalo v prípade dvoch už sestier, ale v tom príbuzenskom pomere matky a céry, dneska sestry Mudranincovej a sestry Činčalovej, sa stalo teda to, že Pán Boh im dal tento dar. Ja ich pozývam na pódium, aby piesňou Vstaň, ľud Boží, vstaň, oslávili svojho Stvoriteľa. Od dávnych čas Boh náš sprevádzal vždy ľud náš, ako vo víťazstvách aj v pádoch viedol loď na správny prúd. Keď blúdili púšťou, keď hľadali zem snou, za vlády kráľov v dobách šťastia aj v smútku zajatia vždy znel to Božích slov. Viedol nás do spásnych prístavov. Staň, ľud Boží, kráčaj za mnou, bežec viery beh, beží k cieľu s istotou. Mapách dávnych dôb nájdeš správny smer, tmou svieti prázdny hrob, na cestu spásnych stôp len kráčaj. Môj Boh aj dnes tvoj ľud dvíha s vierou tvár, no svet ho vábi tmou bludníku, stráca milosti dar. Keď nám chýba súcit, keď ochladne láska, keď súdime pády srdc, no úsvit tieň a trne našich slov, prosíme zmeň láskou, veď nás do spásnych prístavov. Staň, ľud Boží, kráčaj za mnou, bežec viery beh, beží k cieľu s istotou. Mapách dávnych dôb nájdeš správny smer, svieti prázdny hrob, na cestu spásnych stôp len kráčaj a ver. Keď príde koniec, otvoríš nebies krám, vrátiš sa kráľ všetkej slávy. Víťazstvo má ten, čo beh zvládne rád. Kráčaj za mnou, bežec viery beh, beží k cieľu s istotou. Mapách dávnych dôb nájdeš správny smer, tmou svieti prázdny hrob, na cestu spásnych stôp. Tak staň, ľud Boží, kráčaj za mnou, bežec viery beh, beží k cieľu s istotou. Mapách dávnych dôb nájdeš správny smer, tmou svieti prázdny rok, na cestu
Takže ďakujeme, to ďakujem som ešte nevyjadril aj tým predošlým spevákom, ktorí tu boli Trenčianskému zboru, kvartetu z Banskej Bystrice, aj sestrám Mudranincovej a Činčalovej. Dovolte, aby som teraz na pódiu privítal hlavných predstaviteľov našej cirkvi zo Slovenska aj z Únie. Poprosím, aby dopredu prišiel predseda cirkvi adventistov 7. dňa, brata Pavlíka aj s manželkou, aby prišli teraz dopredu, aby sme jej mohli odovzdať kvety. Áno, a tiež poprosím predsedu Slovenského združenia, brata Kerna Bohumila staršieho, aby sme sa nepomýlili, aj s manželkou Katarínou. Chceme obom poďakovať za dielo, za službu, ktorú konajú, za to, že nás podporujú a obzvlášť Trenčín budú podporovať po tomto poďakovaní ešte viac. Že tam to nezabudnú, že si to všimnú a zaznačia. Bratia, nemám na starosti len Trenčín, ale aj Považsku a Púchov, aby ste na to pamätali. Chcem Pánu Bohu poďakovať za týchto mužov, za ich manželky, za to, že stoja za nimi a my ako muži si uvedomujeme, že bez podpory našich manželiek by sme nedosahovali tie vrcholy, tie výkony, áno, tú prácu, ktorú máme vykonať bez toho, keby nás oni nepodporovali. Dovolte, aby sme im odovzdali manželkám kvietky ako poďakovanie za to, že sa o našich čelných predstaviteľov dobre starajú. Pozrite sa na nich, ako vyzerajú. Áno, to sú skutočne predstavitelia se vším všudy. Takže chceme veľmi pekne poďakovať. Áno, nech vám Pán žehná, nech vás posilňuje. Áno, môžete ísť. Slovo ešte dostanete. Čas je vzácna komodita. Nie každému sa podarí pracovné povinnosti sklbiť s tým pozvaním, ktoré sme rozoslali čelným predstaviteľom či mesta alebo cirkevných spoločenstiev. Nie každému sa teda podarilo sklbiť tie pracovné povinnosti s pozvaním, aby prišiel sem. Ale predsa naše pozvanie prijali bratia z iných kresťanských cirkví a denominácií. A ja poprosím za kresťanské zbory, aby prišiel dopredu brat Abrman Jozef a za cirkev bratskú, aby prišiel dopredu brat Gajdoš Gabriel. Takže chcem Pánu Bohu poďakovať aj bratom za to, že prišli medzi nás. Áno. Že prišli medzi nás, aby nám vyjadrili podporu, aby vnímali, že my spolu s nimi ťaháme to jedno jarmo služby, keď beriem v tej pozícii kazateľskej. Aj oni zastávajú tú pozíciu toho, že sa starajú o ovečky, aj oni sa snažia niesť zvesť evanjelia. My sme vďační Pánu Bohu za to, že okrem nás, áno, sme tu viaceré spoločenstva a cirkvi, ktoré túto zvesť chceme niesť ľuďom, aby našli toho nášho spoločného spasiteľa. Bratia, chcem vám poďakovať za službu, ktorú konáte. Chcem poďakovať za to, že ste prišli tu. A na pamiatku toho, že ste prišli sem, si dovolím vám odozdať takú malú pozornosť, aby ste čítali, študovali, sú to materiály, knihy pre kazateľov, čo iné kazateľom, ak nie knihy, že? A milujeme knihy, áno, manželky už menej, áno, lebo to už človek nemá kde dávať pomaly. Takže, bratia, malá pozornosť k tomu, aby vaše teologické schopnosti, vedomosti sa rozširovali. Veľmi pekne ďakujeme. Nech posolstvo z tých kníh slúži nielen vám, ale aj vašim spoločenstvám. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme a taktiež prosíme o krátke príspevky
áno, ktoré máte pripravené. Nech sa páči. My zdieľame túto vašu radosť. 80 rokov je dosť dlhý čas. A my tu ako kresťanský zbor v Trenčine fungujeme len 16 rokov, tak si hovorím, že koľkých z vás pozvem na svoju 80-ku, teda keď budeme 80 rokov ako zbor oslavovať podobným spôsobom ako vy, ale verím, že vtedy už budeme v nebi. My, čo sme prijali tú nádej, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Tak ja sa veľmi teším, naozaj, len to som vám chcel povedať, že vám žehnáme, že vám prajeme Božie požehnanie, aby ste žili tú nádej, ktorú vyznávate, ktorou je Pán Ježiš Kristus, aby všetci ľudia mohli poznať a vidieť a cítiť a prežívať, že sme iní ľudia, pretože sme ho našli, Pána Ježiša Krista. Radi spomíname na tie muzikály. Náš zbor sa zúčastňoval muzikálov tých dvoch, ktoré naozaj urobili úžasný dojem na celé mesto. Niekoľkí naši mladí ľudia participovali na muzikáloch a radi spomíname na rôzne iné dobrodky, ktoré ste ako zbor aj nám posunuli. Už či prednášky rôzneho typu o kreacionizme a podobné veci. Zdieľame mnoho krásnych priateľstiev s vami. Takže vám len žehnáme, naozaj prajeme vám od Pána Ježiša Krista, aby ste o tej nádeji nielen hovorili, ale ozaj žili. Aby ľudia vedeli jasne vidieť, že ste iný ľud, ľud, ktorý má nebeské povolanie. Tak vám žehnáme a ďakujeme za túto krásnu príležitosť, že sme s vami mohli byť. Za Cirkev Bratsku ďakujeme za milé pozvanie, bratia a sestry, a vyjadrujeme vďačnosť Pánu Bohu za vás, za vašu službu, za vašu lásku a prívetivosť. Ako mnohí z vás viete, my berieme z vášho spoločenstva dvojnásobné požehnanie tým, že každú nedeľu môžeme mávať bohoslužby v priestoroch, ktoré vybudovali možno aj vy, aj vaši predchodcovia. Bol by som zlý kazateľ, keby som vás neoslovil krátkým slovom, ktoré mi Pán Boh dal na srdce. Zápasil som, s čím prísť pred vami. Aby to nebolo len formálna spoločenská akcia, ale aby Boh k nám hovoril. A tak som prijal pre vás také slovo, ktoré taký verš z proroka Hageusa, ktoré je zapísané v prvej kapitole vo 8. verši. Iďte hore na vrch, dopravte dreva, stavajte dom, a budem mať v ňom záľubu a budem oslavený, hovorí Hospodin. Z tohto verša ma zaujalo to posolstvo doneste drevo do môjho domu. Čo je to drevo, ktoré môžeme doniesť do domu Hospodinovho? Keď Abraham chodil po zasľúbenej krajine, ešte nebol vlastníkom, na mnohých miestach postavil oltáre. Bol z netesaných kameňov. Podľa toho poznáme aj dnes v tých kananinských vykopávkach, že keď sa nájde oltár, ktoré kamene nie sú tesané, upravované, že to bolo z tých dob, kedy Abrahámova noha tam chodila. Ďalej doniesol tam obeť zviera, ktoré muselo zomrieť. A potom tam musel doniesť drevo, aby to mohol spáliť, aby to horelo na tom Božom oltári. Vy, vaši predchodcovia, postavili ste dom, nie z kameňa, aj to ako symbol živého spoločenstva a živých kameňov. Pán Boh nám dnes poslal tú najdokonalejšiu obeť. Už nemusíme nosiť krv kozliat, otev a oviec. Ale to drevo do domu Hospodinovho musíme nosiť. On hovorí, bude mať z toho záľubu. A tak veľmi pekne ďakujem a aj za príhovor brata kazateľa, keď hovoril o dejinách hnutia a cirkvi, že koľko dreva museli vaši predchodcovia priniesť každú nedeľu, aby horelo, aby bolo v dome Božom.
tejto povinnosti nás Pán Boh nikdy nezbavil. A tak vám prajem celému vášmu spoločenstvu, aby vždycky našiel Pán medzi vami v Trenčíne, v zbore cirkvi adventistov 7. dňa dostatok služobníkov, ktorí budú prinášať drevo, ktoré bude horieť pred Pánom. Tak, ako to robili vaši predchodcovia, ako to robíte vy, a tak veríme, že aj ďalšie generácie, ktoré Pán Boh si použije. Pán Boh vás mocne požehnaj. Peknú sobotu. Interpret, ktorého chcem pozvať dnes, teraz, v tejto chvíli na pódium, má niečo s mestom Trenčín spoločné. Dá sa povedať, že väčšina ľudí, ktorí tu sedia, majú s tým Trenčínom niečo spoločné. Príbuzenské vzťahy rôzneho druhu. A interpret, ktorý už prichádza na pódium, tak jeho vzťah k samotnému Trenčínu sa viaže ako k rodnému mestu. Sestra Poláková tu vyrástla za Slobodná Vladárova a meno Vladár má ešte stále cvenk v tom adventistickom prostredí. Obzvlášť je spájaný s darom, ktorý Pán Boh tejto rodine daroval. Aj v prípade sestry tento dar je uplatňovaný, pomocou neho Pán Boh je oslavovaný a ja prosím, aby na jeho slávu zaspievala pieseň Žiadne zmien. Keď sa dávno prázdnom šíril tón tvojich mocných slov, z tvojej priepasti povstal náš krásny svet. Aj púšť zmeníš na riečný prúd a pláne na pláž snovu. Do mŕtvych tiel dých vdýchneš, môj Pán, nad teba niet. Žiadne zmien neopíše tvoju slávu, žiadna z fráz nemôže vzdať úctu pravú. Žiadna reč nie je hodná prísť pred tvoj trón. Od krásnych slov je hocaj milión. Žiadne zmien. V mŕtvej bázni hlbám nad úžasnú lásku, keď viedol si svoj národ každou skúškou. Izák, Mojžiša, Dávid, vládca, kráľa či žobrák, s každým kráčaš tou správnou cestou, odháňaš hriechu mrak. Žiadne zmien neopíše tvoju slávu, žiadna z fráz nemôže vzdať úctu pravú. Žiadna reč nie je hodná prísť pred tvoj trón. Ak krásnych slov je hocaj milión. Žiadne zmien. Ty si Pán a spásny vlád, cesta ciest, jediný cieľ, Boríša dávaš život, vesmíru spasiteľ. Žiadne zmien neopíše tvoju slávu, žiadna z fráz nemôže vzdať úctu pravú. Žiadna reč nie je hodná prísť pred tvoj trón. Ak krásnych slov je hocaj milión, žiadne zmien.
žiadne zmien, žiadne zmien. Neostáva nič iné, len poďakovať Pánu Bohu za dary, ktoré obdaroval a dal rodine Vladárovej, ale teraz je čas, priestor pre slovo od predsedu Slovenského združenia brata Kerna. Aj on je spojený s mestom Trenčín. Spolu so svojou manželkou pochádzajú z tohto mesta Módy. A slovo, ktoré má pripravené, je samotné, samozrejme viazané k odkazu Božieho slova. Tak ja mu odovzdávam slovo. Milé sestry, milí bratia, vážení priatelia, milí hostia, dovolte, aby som aj ja vás čo najsrdečnejšie pozdravil a privítal na tomto mieste. Áno, jak brat Kučera spomenul, je to aj pre mňa špeciálna chvíľa, mimoriadna chvíľa, pretože tých 80 rokov, ktoré Trenčiansky zbor má za sebou, minimálne polovica, alebo hovorím presná polovica, sa viaže aj na našu osobnú skúsenosť. Bolo to práve pred 40 rokmi, v roku 1976, kedy sme boli s manželkou v tomto zbore pokrstení. Takže my oslavujeme tento rok 40. výročie nášho krstu. A mnohí z vás, ktorí ste tu a pamätáte si ešte tých 40 rokov dozadu, zrejme si spomínate na také tie burlivé okamžiky a chvíle, ktoré sme spolu prežívali. A ja som mnohým z vás vďačný za modlitby, ktoré ste vtedy vysielali za nás. A tie znamenali, že sme naozaj mali možnosť poznať to najväčšie meno zmien, o ktorom Peťka spievala, Pána Ježiša Krista. Tých 40 rokov sa nieslo v znamení jednoho takého zaujímavého verša, ktoré som si zobral z Trenčína. V Trenčíne sme sa, alebo ja som sa dvakrát narodil, raz telesne a druhýkrát duchovne. A keď som potom odchádzal z Trenčína, tak ma sprevádzal verš, ktorý sa stal takým motom často v krušných chvíľach mojho života. Bol to verš z proroka Izaiáš 41:10, ktorý hovoril: Neboj sa, lebo ja som s tebou. Neobzeraj sa v strachu, lebo ja som tvoj Boh. Posilním ťa aj ti pomôžem. Podopriem ťa pravicou svojej spravodlivosti. Neboj sa, lebo môj si ty. Tento verš veľakrát v živote už mi pomohol a pomohol aj mnohým, ktorým som mal možnosť odovzdať posolstvo tohto verša. Ale taká najsilnejšia chvíľa v mojom živote bola chvíľa, bol okamžik, kedy som pochopil a prijal, že nositeľ tohto mena, hoci je všemohúci, predsi už niečo nemôže viac robiť. Kedy som pochopil, že ani on už viac nemôže ma milovať a viac robiť pre mňa, jak spravil. Že on došiel až na hranicu, na kraj, kde už sa ďalej nedá ísť. Už nemôže viac spraviť pre mňa a už ma nemôže viac milovať, jak spravil. Toto ma úžasne zasiahlo a túžil som potom, aby aj ostatní ľudia poznali, že Pán Boh už pre nich viac nemôže spraviť, jak spravil. Že jeho láska k ním došla až na koniec. A práve toto úžasné posolstvo o Božej láske k nám je niečo, čo pokladám za úžasne dôležité, aby sme boli povinní, alebo sme povinní odovzdať ďalej tomuto svetu. Viete, tých 80 rokov mi pripomína Mojžiša. Mojžiš, ktorý je taký môj hrdina, ktorý prežil tiež 40 rokov niekde v Egypte, potom 40 rokov na púšti a po tých, v tej 80-ke, keď už možno chcel ísť na dôchodok a zaslúžili odpočinok, tak Pán Boh mu zavelil čelom zad do Egypta a on sa vybral zachrániť Boží ľud z Egypta.
A ja by som tak z celého srdca želal nám všetkým, aby sme, a zvlášť Trenčianskému zboru po tej 80-ke, aby aj on prijal takéto Božie povolanie, jak prijal Mojžiš. Choď do toho Egypta. Choď k Božiemu ľudu. Oboznám ich s Božím charakterom. S tým, že Pán Boh ich už viac nemôže milovať, jak ich miluje. A vyveď môj ľud do zasľúbenej zeme. A ja verím, že to je aj vaša úloha. Hoci máme ako zbor 80 rokov v Trenčine, Pán Boh má pre nás posolstvo. Ísť do toho Egypta a vytiahnuť, alebo povolať Boží ľud do zasľúbenej zeme. A ja vám želám, aby túto úlohu, ktorú Pán Boh zveril všetkým nám, ale zvlášť vám, ste v jeho sile splnili. Aby čo najviac ľudí v Trenčine a okolí sa dozvedelo a prijali tú skutočnosť, že Pán Boh ich už viac milovať nemôže. Že Pán Boh už pre nich viac praviť nemôže. A kiež by z vďačnosti na túto lásku odpovedali. To vám z celého srdca želám. Amen. Takže ďakujeme za pozbudzujúce a motivujúce slova. Ďalší čas je vyhradený pre interpreta, ktorým sa znova spájajú dejiny Trenčína, dejiny hudby. Chcem poprosiť človeka, ktorému Pán Boh nadelil skutočne veľké množstvo daru v tej oblasti spevu. Brata Vladára Ľudovíta chcem privítať na pódiu a poďakovať za to, že piesňou oslávi, vyvýši a zvelebí Stvoriteľa. Ja poruším trošku program, pretože by som vám chcel povedať niečo, čo dlho nosím na srdci, než zaspievam. Možno mnohí mi majú asi za zlé do dnes, že som opustil Trenčín, ale ja toho neľutujem, pretože Pán Boh má svoje cesty a Pán Boh mi dal smer, kde ma použil a potreboval ma, aby som pracoval na jeho diele. A chcem Bohu poďakovať za tento zbor, ktorý ma vychoval v Božej pravde i mojim rodičom, i všetkým, ktorí mi boli príkladom v zborovom spoločenstve. Na všetky spomínam, ktorí spievali a radi spievali. Spomínam na brata Urbana, ktorý hral, kedysi som bol malý chlapec na kytaru. Ten ma s tým očaril a ja som túžil sa naučiť na kytaru. A ďakujem taký bratru Samkovi Messerschmidovi, že to bol on, ktorý mi prvý ukázal niekoľko akordov, a ktoré som sa učil, ešte som nemal kytaru, tak som sa ich učil na svojej ruke. A tak ma viedol Pán zvláštne, že som mohol pracovať na diele Božom. A tam teraz, kde som, na Morave už to bude 47 rokov, v Lanžhote, tak tam adventisti neboli. Bol tam akurát od mojej manželky jeho maminka a dvaja bratia. Ale s Božou pomocou za asi 12 rokov som pracoval len na našej ulici s ľuďmi, ktorí byli neveriaci alebo inej viery. A bolo tam pokrstené už 6 rodín, to je celkom 18 členov adventistov a to už mali zbor. Takže s Božou pomocou som tam založil zbor, ale chodia do zboru v Břeclavi. A chcem chváliť Pána Boha za jeho milosť, za jeho lásku a prijať vám, aby všetci ste tak pracovali, pretože Pán Boh dokáže diviť s každým, kto ochotne rád s ním spolupracuje. Všechny síly temnosti se připravují v boj. Kníže hříchu rozdávajíš každému svou zbroj. Teď přišel čas. Slyším hlas, duch Boží promluv.
ak žích tvůj krev, Ježíše, omlouvá. Odvrát svou tvář od Babylona k pánu, dřív než rybu svou sešle pevní ránu. Ten Ježíši otev svého srdce brán, dál chci, abys byl můj král. Teď přišel čas k modlitbě se tiše sklonit. Teď slyším hlas Boží promlouvá. Chceš ti slíbit, musíš lásku hřicho zlomit. A hřích tvůj krev Ježíše omlouvá. Odvrát svou tvář od Babylona k pánu, dřív než rybu svou sešle pevní ránu. Ten Ježíši otev svého srdce brán, zvídal, chci, abys byl můj král. Ďakujem Pánu Bohu a bratovi Vladárovi za to, že piesňou oslávil nášho Stvoriteľa. Teraz je priestor a čas na to, aby sme aj my oslávili Pána Boha. Dary, vzhľadom na to, že prebehne zbierka, sú akýmsi lakmusovým papierikom do určitej miery našej viery. Pán Boh v našom živote žiada 1/7 času a 1/10 nášho príjmu. Nemusíte sa obávať, 1/10 dneska nebudeme vyzbierať. Ale dary sú súčasťou Božieho ľudu. Sú odpoveďou na to, čo Pán Boh pre nás spravil. On nás zahrnul množstvom darov a my vraciame len z toho, čo sme od Neho prijali. A tak teraz prosím, aby bola vykonaná zbierka. Chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste prispeli. Že ste odovzdali a uvedomili si, že Božia láska sa dotkla vašich srdc, že Pán Boh vás zahrňa svojou milosťou, láskou, radosťou a pokojou, ale aj fyzickým požehnaním. Dary sú odozvou nášho srdca. Chceme za tieto dary, ktoré boli vyzbierané a ktoré budú určené na pokrytie nákladov spojené s touto akciou, chceme za ne poďakovať. Povstaneme, prosím. Náš daj milostivý, láskavý nebeský Bože Oče, Pane Ježišu, Duchu Svätý, chceme ťa vyvyšovať a chváliť Stvoriteľu v našich životoch, že si sa zjavil. Prišiel si na túto zem, aby si nás zachránil. Ďakujeme ti obzvlášť za milosť, ktorou si nás zahrnul, ktorou nás premieňaš na každý deň. Príležitosť, ktorú nám ponúkaš, je novou príležitosťou kráčania s tebou samotným. Ďakujeme ti aj za to, že sme mohli siahnuť do svojich peňaženiek. Za to, že sme si pritom mohli uvedomiť, čím všetkým si ty sám prešiel. Čo všetko si kvôli nám podstúpil a čím všetkým nás zahrňaš v tomto vesmíre svojou pozornosťou, láskou, milosťou, ale v prvom rade tým, že si nás zahrnul a prišiel si vyjadriť svoju lásku svojou obeťou. Toto, čo sme odovzdali tebe, je len odrobinka oproti tomu, čím si nás zahrnul v živote ty sám. Všade, kde sa pozrieme dozadu, vidíme tvoje stopy a chceme vyjadriť týmto vďačnosť. Prosíme, aby
tieto dary boli použité správnym spôsobom, aby boli použité na účely, ku ktorému sa vyzbierali. Ďakujeme ti za štedrosť a prosíme o požehnanie. Prosím o požehnanie pre darcov, ktorí prispeli na túto zbierku. V Pánovi Ježišovi ti za to ďakujeme. Amen. Môžete. Dovolte, aby som na pódiu privítal ďalšieho interpreta, presnejšie interpretku, Danielu Chlupáňovú, ktorá sa nám predstaví vo svojom sole na priečnú flautu, ak to dobre hovorím. Ano. A chce svojim príspevkom prispieť do nášho programu, chce svojim príspevkom osláviť Pána Boha. Nech sa páči. Thank you.
Takže opäť chcem poďakovať Pánu Bohu aj interpretke Daniele Chlupáňovej za hudobné číslo. Pre tých, ktorí jej číslo vás inšpirovalo k tomu, aby ste si doplnili hudobné vzdelanie, ešte stále je to možné. Rok 2002 až rok 2012 sa viaže k Trenčianskému zboru istým spôsobom. Pôsobil tu kazateľ, ktorý spolu so svojou manželkou zanechali v Trenčianskom zbore výraznú stopu. A vy viete, že teda hovorím už o bratovi kazateľovi Muráňovi Jankovi. Teraz je priestor a čas a vyhradený 10 minút má na to, keď 10 rokov pôsobil, tak sme mu vyhradili 10 minút na to, aby sa rozdelil s tým, čo s Trenčianským zborom prežil, aby načrel do tých spomienok, aby niektoré veci vo vašich mysliach oživil, ale v prvom rade, aby oslávil Pána Boha. Nech sa páči. Milí bratia a sestry, ja chcem poďakovať Pánu Bohu žalmom 100. Pokrikujte Hospodinovi radostne celá zem. Slúžte Hospodinovi s radosťou, poďte pred jeho tvár s plesaním. Vedzte, že Hospodin je Boh. On nás učinil a jeho sme, jeho ľud a ovčie stádo jeho pastvy. Vojdi do jeho brán s oslavou, do jeho dvorán s chválou. Oslavujte ho, dobrorečte jeho menu, lebo jeho milosť trvá na veky a jeho pravda z pokolenia na pokolenia. Bratia a sestry, ja chcem spomenúť na 10 rokov v 10 minútach, mám to ohraničené, ale skôr ako tak urobím, tak chcem povedať, že prinášam vám pozdravy, pretože ten balík musím trošku rozbaliť zo Srbska, z Vojvodiny, konkrétne z dvoch obcí, a to je Kovačica a Padina. A bratia a sestry, ktorí sú tam, tak ma zaviazali, není ich veľa, aby som priniesol toto posolstvo k vám. A ja to teda rád robím. Niektorí, ktorí vedeli, že som tam, tak sa pýtajú, že v akej reči tam rozprávam, že či anglicky alebo francúzsky, tak ja hovorím nie, slovensky. Pretože tam je asi 60 tisíc Slovákov, ktorí 200 rokov dozadu presne odišli pred prenasledovaním a zachovali si svoju reč, tradíciu. Ja som sa zoznámil s niektorými a aj teraz som tu niekoho doviedol, pretože Vlado a Katka mi prirástli k srdcu, tak som im umožnil, ale vždy je to také úsmevné, pretože oni používajú do tej slovenčiny niektoré slova, ktorým nerozumiem. A preto teda ten pozdrav a aj tak objasnenie, že odkiaľ prichádzam, teda zo Srbska. Tento žálm, ktorý som prečítal, myslím si, že vystihuje charakter našej služby. Služba, ktorá bola poznačená radosťou a oslavou Boha na základe jeho obrovskej, nekonečnej milosti. Spomínať pre mňa dnes nie je ľahké, pretože rád by som tu stal s manželkou Máriou, ktorá veľkou mierou pomohla, aby sa naozaj naplnil tento žalm, aby sme spolu vchádzali do Božích brán s oslavou a vy viete, že sme to naozaj z moci Božej prežívali. Je to ešte čerstvé spomínať. A vy, ktorí ste z Trenčína, nakoniec aj z okolia, viete, čo sme robili, čo sme prežili. Rád spomínam na chvíle, ktoré sme strávili na modlitbách. Pri hľadaní nového spôsobu služby. A možno ani, bratia a sestry, si neuvedomujeme, že koľko nových vecí sme začali. Pravidelne sme mali evangelizačné prednášky, pomáhali sme chudobným meste, zapájali sme mesto do tejto služby, pracovali sme s mladými ľuďmi vo zbore, počas leta boli organizované letné hudobné tábory, o ktoré bol veľký záujem nielen z mesta Trenčína, ale aj z okolia. A ja by som to všetko chcel tak zhrnúť na niekoľkých osobných príkladoch.
Minulý týždeň som dostal oznámenie, sme dostali oznámenie od Kristínky, že sa vydáva. Chodila k nám, prosím vás, pravidelne na víkend z Bratislavy, teda bývala u nás, bola pokrstená tiež tu vo zbore, pomáhala vo zbore, a ona i keď mala vysokú školu, išla študovať ešte na seminár do Prahy, ten skončila a dnes slúži Pánu Bohu. Za to naozaj nech mu je Bohu vďaka. Minulý týždeň som dostal SMS-ku od Milana, ktorého som dlho nevidel. Prišiel do zboru, bol pokrstený, ale pomáhali sme mu z drog. Zabralo to veľa času a v tejto SMS-ke vyjadruje vďaku za to, že ste mu pomáhali. A dúfa v jednu vec. V tejto SMS-ke na záver píše, že vaša pomoc nebola márna. Zdá sa to v tom, tej SMS-ke, čo píše, že je teraz ako na tej ceste, kde to zvláda s Božou pomocou. Tam hovorí, kež by už prišiel Kristus. Ja ešte spomeniem si, keď som bol u Rómov tam pri Kežmarku, tak ten jeden brat mi hovorí, prosím ťa, ja som kázal pred stanicou železničnou v Levoči alebo v Spišskej Novej Vsi a tam proste kázal o Bohu nahlas, že? A ten jeden pán sa na neho pozerá a hovorí, a vy ste adventista. A on sa ho pýta, tento náš brat Rom, že ja to, ako to vieš? No tak ja viem, pretože ja som poznal pána Muráňa. Tak to je také zvláštne, že? A asi dnes by veľa spevákov z mesta, mladých ľudí, prišli poďakovať, že mali možnosť spievať a účinkovať v muzikáloch Cudzinec a Stretnutie svetov. Ja si myslím, že tieto obrazy nám zostanú, že ste tu na pódiu pripravovali. Boli ste tu niekoľkokrát, že to videlo 12 tisíc ľudí, že celé gymnázium, aj to ateistické by som povedal, prišlo sem aj gymnázium, čo majú tu katolíci, že? A takisto z Dubnice, ale aj ľudia z mesta a stále tá sála bola plná a my sme z milosti Božej mohli prežívať obrovskú radosť. A preto musím poďakovať za spoluprácu a za všetko, čo sme prežili, pretože to bolo jednoducho Božím zázrakom. Keď sme išli do Bratislavy s jedným programom, tak Lucia začala chodiť a nacvičovať. A keď sme tam išli do Bratislavy, tak pozvala aj otca poprvýkrát. A dnes Román sedí tu, za pultom mixažným a slúži aj s dcérou Pánu Bohu. Nech mu za to vďaka. Mnohí, ako som už spomenul, ste začali robiť niečo, čo bolo Božím zázrakom. Kázať, vyučovať. Tak začal vlastne kázať Božie slovo aj Palino. Dnes je v Banskej Bystrici tiež kazateľom, ktorý začína. Niekoľko rokov bol u nás doma priamo adoptovaný syn z väznice Braňo. Tiež to bolo niečo nové, čo sme nikdy nezažili. Po prvý krát som mal biblické hodiny v reštaurácii s Romanom v Dubnici. Celé tie témy som prebral, prosím vás, v reštaurácii. Bolo tam kľud niekde v rohu. Tak sme čítali Božie slovo. Aj on dnes je tu, verí v Pána Boha. A to, čo je charakteristické o neho, že rád vydáva svedectvo o Bohu a rád o ňom rozpráva. Aj dnes zneli niektoré piesne spevákov slova, ktoré pripomínajú manželku, ale takisto aj syna Dávida, ktorý pokračuje v pripravovaní programov, muzikálov. Takže s vami, Trenčania, žijeme ďalej. A určite by sme mohli spomínať
na to bude tá večnosť potom, na ktorú sa pripravujeme. Ale ja som vďačný za to, že pokračujete aj s ďalšími kazateľmi, ktorí sú tu v tejto službe, že využívate svoje dary. A preto chcel by som povedať, že nikdy naozaj nezabudnem na vašu obetavosť, tá bola príkladná, na vašu ochotu spolupracovať a prekonávať všetky prekážky z milosti Božej. A tak dovolte tie slová zo žalmu v závere prečítať znovu. Hospodin je dobrý, jeho milosť trvá na veky a jeho pravda z pokolenia na pokolenie. Amen. Aké nádherné spomienky sa viažu k pôsobeniu, o ktorom hovoril brat Muraň. Množstvo akcií, množstvo zaangažovaných ľudí, srdc, ktoré boli zasiahnuté evanjelium, veľké nadchnutia, ktoré sprevádzali jednotlivé akcie. To sa ale dá prakticky viazať a spájať so všetkými akciami, ktoré boli, sa uskutočnili v zbore Trenčín už predtým. Uvedomujem si, že by som možno mohol pokračovať podobným štýlom, v podobnom duchu. Vymenovať, čo sa odohralo, čo sa udialo, kto, kedy, koľko a podobne. Ale nechcem spolu s vami uvažovať týmto smerom, týmto spôsobom. Nie preto, že by som chcel tým povedať, že všetky tie veci, ktoré sa uskutočnili, by boli nejakým spôsobom zlé. To v žiadnom prípade. Oni mali svoj čas, mali svoje miesto, mali svojich aktérov a svojich poslucháčov. A tak tomu bude aj pri budúcich akciách. Neskôr ide o to, aby sme pri všetkých tých dobrých veciach, ktoré pre tých ľudí konáme, nestratili v živote to, čo je pre nás to najdôležitejšie. To nasmerovanie. To zameranie. Vedie ma k tomu jeden text, ktorý nás posúva vypovedanej skutočnosti, ktorý vyriekol král Dávid a hovorí: Zamerajte si teda myseľ a srdce na hľadanie Hospodina svojho Boha. Každý nás v živote vie, čo znamená z času na čas stratiť smer. Zameranie. Ak sa človek zamerá nesprávnym spôsobom, svoje úsilie zamerá na nesprávne ciele, tak aj dobré a užitočné veci v živote, ktoré ho sprevádzajú, mu nakoniec nebudú k osohu. Dávid je tým, cez ktorého toto spoločenstvo, každého z vás chcem vyzvať, aby sme nenapodobňovali chyby a omily ľudí, ktorí stratili smer vo svojom živote. Dávid v širšom kontexte hovorí ku svojim podriadeným, ku svojim poddaným. Hovorí tam o stavbe chrámu. Verš predtým hovorí, že Pán Boh doprial pokoj a mier izraelskému národu od okolitých národov a oni sa mohli zamerať na tú najdôležitejšiu úlohu, postaviť chrám. A Dávid vyzve svoj ľud k tomu najpodstatnejšiemu, k tomu rozhodnutiu, ktoré vo svojom živote musia urobiť. Zamerať sa v pôvodine je tam slovíčko dal. Položiť, položiť si, prenesenie, zamerať sa, rozhodnúť sa a sústrediť sa. K tomu sa viaže mysel a srdce, čím sa spája a ukazuje na to, že sa jedná o niečo, čo je v živote pre človeka skutočne veľmi dôležité. Uložte, položte, prikážte svojmu srdcu a svojej mysli to, čo má robiť. V tom texte zaznieva druhé sloveso o hľadaní, ktoré môžeme preložiť aj ako pátrať a dýchtiť. A tak tá výzva smerom k nám znie z toho Božieho slova, aby sme sa rozhodli, pátrali, dýchtili po Hospodinu, po svojom Bohu. Aby sme ho hľadali a objavovali. A tak ma identicky napadá obdobný text z Matúšovho evanjelia, kedy Pán Ježiš hovorí: Hľadajte najprv kráľovstvo Bože a všetko ostatné vám bude pridané. Oba verše zamerávajú pozornosť niekam, na niekoho. Zamerať svoj život správnym smerom. A Božie slovo je práve ten priestor, v ktorom je zjavená Božia vôľa, Boží charakter,
v príbehu Písma svätého objavujeme to, aký Pán Boh je. A človek má možnosť sa sústrediť, objavovať a pátrať na to, ako sa Pán Boh v dejinách zjavoval v živote Božieho ľudu. Pretože pátranie a dychtenie po správnom pohľade o tom, aký Pán Boh je, človeka nasycuje, človeka mení a vedie k činorodosti. Pretože po nasýtení má prirodzene prichádzať čin, skutok, svedectvo. Ako dôsledok toho, čo sme prijali. A tak toto je smer, ktorým by som si prijal ako spoločenstvo v Trenčíne a ako jednotlivci, aby sme sa zamerali v období, ktoré je pred nami. To by mohla byť naša spoločná, má byť naša spoločná vízia v tom ďalšom nasmerovaní. Ak toto rozhodnutie urobíme tým najdôležitejším vo svojom živote a zoberieme si to k srdcu, tak to prinesie v našich životoch ovocie. A to ovocie okúsia naši najbližší, susedia, blízky, okolie, všetci okolo nás. Preto mi záleží, aby túto myšlienku sme si osvojili. Aby sa stala motom nášho spoločenstva. Hnacím motorom nášho každodenného úsilia. Motiváciou pre život. A tak vás chcem vyzvať, aby, a ten text je napísaný v imperatíve, v príkaze, aby zvýraznil, počiarkol a zdôraznil, čo je pre človeka a čo je v mojom a tvojom živote to dôležité. Ďakujem bratom kazateľom, bratovi Muráňovi aj bratovi Kučerovi, že zhrnuli trošku ten život z tých posledných 10 rokov. A teraz by sme si dovolili pozvať bratov kazateľov sem na pódium, ktorí tu sú medzi nami a ktorí tu strávili nejaké obdobie v Trenčine a v našom zbore. A poprosím teda, začnem od toho najstaršieho brata Nechutu, ktorý vďaka Bohu aj vo svojom veku je stále medzi nami, aby prišiel sem dopredu. Brata Ondruška, brata Kopilca, aj brata Muráňa. Poprosím taktiež aj brata Kabu Mareka, aby prišli sem dopredu. Ďalej by som poprosil sestry, ktoré manželky od brata kazateľa, sestru Chovanovu od brata kazateľa Juraja Chovana, takisto sestru Bielikovú Elišku, aby tiež prišla sem dopredu. Poďte tu dopredu na pódium, nehambite sa. A máme tu ešte aj rodinu od brata Styka, ktorý tu kedysi slúžil, jeho dceru, takže aj ju by sme chceli pozvať sem dopredu. Pretože aj na jeho službu si tí starší spomínajú s láskou a my sme generácia, ktorá si pamätáme len týchto dvoch bratov kazateľov a ešte možno jedného brata Komoru, ale ten tu nie je. Poďte. Aj brat Muraň, aj ty poď. Aj brat Kučera, nech príde. A ešte mi chýba. Aha, brat Nechuta ide. Mám vás tu všetkých. Takže toto sú bratia, ktorí tu slúžili. A ešte sestra Chovanová aj brat Nechuta prídu. Chceli by sme vám poďakovať za vašu službu, ktorá čas a odovzdanie, ktoré ste venovali Trenčinu, takou malou spomienkou. Poprosím dievčatá, aby odovzdali kvety. Aj keď niektorí už nie sú medzi nami, tak aspoň manželky privítame a dcéru. Takže ďakujeme. A to je taká malá pozornosť za to, že ste kus života obetovali Trenčinu, trenčianskému zboru, službe v tejto meste, v tomto meste, tak ako sme počuli teraz za posledných 10 rokov, tak to tu bolo za posledných 80 rokov. Vždy sa niečo dialo, vždy bola služba, vždy bola evangelizácia. Ďakujeme vám za to. Istota vzácna, Ježíš je môj pokoj. Ja
bláha, bezpečný zdroj. Dedič som spásy, vykúpený, zrodený z ducha, očistený. Ďakujem mu vzdávam na každý deň. Dieťaťom Božím zvať, že sa smiem. On nesklame že chcem opäť poďakovať pánu Bohu aj bratovi Bartakovičovi za krásnu pieseň, ktorou oslavil pána Boha. Čo sa týka hudobného sveta, s prievodným javom pri hudobníkoch a interpretoch sú aj hudobné nástroje. A dá sa povedať, že oslava Boha bola vždy spájana aj s tým, že interpreti nejakým spôsobom, či spevom, alebo hudbou alebo hrou na hudobné nástroje oslavovali pána Boha. Je pravda, že niektoré radikálnejšie protestantské smery v určitých etapách svojho vývoja odmietali akékoľvek hudobné nástroje. A my sme vďační pánu Bohu, že sme v tejto pozícii nikdy neustali a že interpret, ktorý dneska v tejto chvíli oslávi piesňou svojou interpretáciou hudobného čísla pána Boha. Sme vďační pánu Bohu, že klavír
je ten, ktorý sprevádza Boží ľud na dejinách, na jeho púti. Ja chcem poprosiť Karen Činčalovú, aby hrou, aby na klavíri oslávila Pána Boha. Ďakujem Pánu Bohu, ďakujem Karin. Teraz prichádza na pódium interpret, ktorého dneska sme tu už mali. Ale keď spomeniem asociáciu Monte Carlo a brat Ľudovít Vladár, či sa vám niečo s tým vybaví. Za dôb socializmu Monte Carlo bolo rádio, cez ktoré prehovala hlas nádeje, hlas pozbudenia a posilnenia. Bolo hlásané kresťanské evanjelium v určitom vyhradenom čase a niektorí z nás to mali možnosť počúvať. Brat Vladár bol ten, ktorý naspieval niektoré piesne a tie piesne práve z tohto rádia zneli. Ja ho prosím, aby zaspieval pieseň. Oh,
čítať oslavný žalm 138. Ďakujem ti celým srdcom. Ospevujem ťa pred božstvami. Skláňam sa pred tvojim svätým chrámom. Pre tvoju milosť a vernosť ospevujem tvoje meno, lebo si zvelebil nadovšetko svoje meno a svoje slovo. V deň, keď som volal, vyslyšal si ma, dodal si odvahy a sily mojej duši. O Hospodine, ďakovať ti budú všetci pozemskí králi, keď vypočujú slová tvojich úst a ospevovať budú cesty Hospodinové, lebo je veľká sláva Hospodinová. Lebo je vyvýšený Hospodin a predsa vidí poníženého a pozná pyšného zďaleka. Keď chodím v súžení, ty ma obživuješ, vystieráš ruku proti hnevu mojich nepriateľov a tvoja pravica ma zachraňuje. Hospodin rozhodne v môj prospech. O Hospodine, tvoja milosť trvá na veky, neopusť diela svojich rúk. Ďakujem, môžete sa posadiť. Boží ľud má v úcte Božie slovo. Ústrednou myšlienkou liturgie v protestantskom prostredí je odkaz z Hospodinovho slova. Dnes nám tento odkaz bude tlmočiť brat predseda Únie Cirkvi Adventistov 7. dňa, brat Mikuláš Pavlík. A ja ho prosím, aby slovo, ktoré od Hospodina prijal, aby nám ho odovzdal. Že milé sestry, milí bratia, vážení hostia, milí kolegovia v službe, vážené slávnostné zhromaždenie, ja sa vám v prvom rade chcem poďakovať za pozvanie. Som rád, že môžem dnešnú sobotu stráviť s vami. Som rád, že sú tu aj bratia a sestry z okolitých zborov a takú sobotu vďačnosti, ktorú dnes prežívame, tak si chceme všetci vychutnať. Slovo nádej, pretože to je to ústredné slovo alebo moto, ktoré ste si dali do dnešného vlastne názvu alebo do takého vlastne hesla, ktoré sprevádza dnešný celý deň. Žijeme nádejou, tak to ústredné slovo nádej vlastne nepoužívajú len v tom náboženskom prostredí ľudia. Slovo nádej sa používa bežne okolo nás. Ja som nedávno čítal titulok v jedných českých novinách, ktorý znel takto. Hospody žijí novou nadejí. Lidé zapomneli na krizi a chodí na pivo. Takže aj ten v úvodzovkách svetský človek okolo nás má, prežíva určitú nádej. Nádej je niečo pozitívne. Nádej je niečo, čo je založené na presvedčení, že príde niečo lepšie. Že príde niečo pozitívnejšie, lepšie, než to, čo práve prežívame. Že sa splnia určité naše predstavy a túžby. A v tej bežnej reči, v bežnom jazyku, našu nádej vyjadrujeme slovami dúfam, že. Dúfam, že. A tak pred niekoľkými týždňami, keď som si pripravoval toto slovo, bolo to zhodou okolností v deň, keď slovenskí hokejisti mali hrať štvrťfinálový zápas so Spojenými štátmi. A tak som si v ten deň aj ja hovoril, dúfam, že slovenskí hokejisti postúpia do štvrťfinále majstrovstiev sveta. Dnes už vieme, že sa to nestalo. Ale je tu ďalšia športová udalosť. Ak sa nemýlim, tak zajtra by sme mali hrať futbalový zápas s Nemeckom. Takže znovu si môžeme povedať, alebo tú vetu, tú nádej vyjadriť. Dúfam, že slovenskí futbalisti by mohli uhrať dobrý výsledok.
Mladí ľudia si povedia, dúfam, že sa mi podarí zmaturovať. Dúfam, že ma príjmú na moju vysnívanú vysokú školu. Niekto povie, dúfam, že sa mi konečne podarí nájsť prácu. Možno taký smutnejší prípad je, keď niekto povie, dúfam, že to nebude nič vážne. Napríklad po návšteve u lekára. Alebo možno manželky si občas povedia, dúfam, že môj manžel nezabudne, že o pár dní máme výročie svadby. Niekedy si povieme, dúfam, že možno pred voľbami, že budeme mať lepšiu vládu, alebo aj vedenie cirkvi, ak chcete. Alebo niekto povie, dúfam, že mi na to neprídu. Dúfam, že v tomto slove sa skrýva nádej. Nádej môže však byť niekedy spojená s povrchnými očakávaniami, s falošnými ilúziami, možno s naivnými predstavami, nesplnenými snami, nesplniteľnými snami. Čítal som výrok nemeckého známeho nemeckého filozofa Friedricha Nietzscheho, ktorý o nádeji napísal toto. Nádej je tým najhorším zlom, pretože len predlžuje naše múky. Predlžuje nádej naše utrpenie. Je to len bublina, ktorá je na pohľad nádherná, ale vo vnútri úplne prázdna a stačí taký jemný dotyk a závan vetra a je po nej. Ak za našimi prianiami, za našimi predstavami, za našou nádejou nie je nič konkrétne a pevné, čaká nás určite iba sklamanie a bolesť. A kedysi to vyjadril aj múdry Šalamún v prísloviach 13. kapitole v 12. verši čítame. Prílišné čakanie ubíja srdce, no zo splnenej túžby vyrastá životné šťastie. My tu dnes stojíme, zišli sme sa, sme tu preto, že veríme, že naša nádej stojí na pevnom základe. Nie len na zbožnom prianí, na ilúzii. Čo je tým základom, čo nám dáva túto nádej? V našej obľúbenej piesni, ktorá zaznie aj dnes na konci, keď som pozeral do programu, spievame, tá krásna nádej v srdci blaží nás, že skoro príde Kristus Pán. Ak hovoríme o nádeji my adventisti, myslíme predovšetkým na blahoslavenú nádej o jeho Kristovom, o druhom Kristovom príchode. Tá je vyjadrená v liste Týtovi v 2. kapitole v 13. verši. Pre nás je slovo nádej spojená s prídavným menom blahoslavená a s druhým príchodom Ježiša Krista. Ale biblicky je tá naša nádej, tá blahoslavená nádej na opätovné stretnutie s Kristom biblicky je ukotvená niekde inde. V niečom, čo sa stalo predtým. O čom sme aj dnes čítali vlastne dve kapitoly z Matúšovho evanjelia v sobotnej škole. Biblicky je nádej ukotvená vo veľkonočnom príbehu, v Kristovom zmrtvých staní, vo vedomí, že Kristus je živý. Bez tohto biblického základu by naša nádej bola zbytočná a márna. Ak máte so sebou Biblie, tak môžete si otvoriť miesto v Lukášovom evanjeliu 24. kapitole a ja prečítam časť od 13. verša, ktorá ukazuje biblicky na pôvod našej nádeje. Lukáš tu zaznamenáva dialog dvoch učeníkov na ceste do Emaus, ktorý odzrkadľuje, aká bolestná je sklamaná nádej, ale zároveň, ako som už spomenul, ukazuje na jej základ. Čiže od 13. verša po verš 21. Lukáš 24, 13 až 21. A hľa, v ten istý deň išli z nich dvaja do mestečka, keď sa tu hovorí o tom istom dni, tak sa myslí na deň Kristovho vzkriesenia.
vzdialeného od Jeruzaléma na 60 honov, ktoré sa menovalo Emaus. A zhovárali sa o všetkom, čo sa stalo. Ako sa tak zhovárali a navzájom sa dotazovali, priblížil sa k ním aj sám Ježiš a šiel s nimi. Ale ich oči boli držané, aby ho nepoznali. Povedal im, čo je to, o čom sa idúcky zhovárate medzi sebou? A oni sa zastavili smutní. Jeden z nich, menom Kleofáš, odpovedal mu, ty si jediný z príchodzích v Jeruzaleme, ktorý nevieš, čo sa v ňom po tieto dni stalo? Riekol im, a čo? Odpovedali mu, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol muž prorok, mocný v skutkoch a slovách pred Bohom a pred všetkým ľudom. Ako ho veľkňazi a naši poprední mužovia dali odsúdiť na smrť a ukrižovať. A teraz tá veta. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Ale dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Dnes je už tretí deň, ako sa vlastne nič nestalo. Tam máme dve slova, dve miesta v tom texte, to prvé, a oni sa zastavili smutní. Smútok a beznádej. A potom oni ten smútok vyjadria a povedia, my sme dúfali, inými slovami, my sme mali nádej, že Ježiš splní to, čo povedal. A podľa ich predstav, podľa tej reality, ako ju vnímali, Ježiš nenaplnil víziu, predstavu, že vykúpi Izrael. Už tri dni sa nič nedeje. Dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. A nie je nič bolesnejšie, ako sklamaná nádej. Kristus niečo slúbil a nesplnil to. Hovoril o Božom kráľovstve, dával ľuďom novú perspektívu. A namiesto toho, aby teraz vládol ako kráľ, leží v hrobe zavalenom kameňom. Dnes je už tretí deň, ako sa to stalo. A nič sa nedeje. Všetky naše nádeje sú jednoducho pochované. Ale viete, čo je paradoxné v tom príbehu? Že vedľa nich už kráčal vzkriesený Ježiš a učeníci ho nespoznali. Až keď sa im dal spoznať pri lámaní chleba, tak sklamanie sa rozplynulo. A tu sa ukazuje, že základom ich nádeje sa stal živý Kristus, vzkriesený Kristus, ktorý bol bezprostredne v ich blízkosti. Základom, biblickým základom nádeje podľa toho príbehu je Kristus, živý, vzkriesený, ktorý stojí vedľa mňa, ktorý je blízko mňa. Čo vyjadrili učeníci, čoho sa týkala ich nádej? Tam je napísané, my sme dúfali, že vykúpi Izrael. Bola to nádej na záchranu, na spasenie. A tak tá prvotná, tá biblická základná nádej je nádej na spasenie, nádej na odpustenie hriechov, nádej na nový život, nádej na zmenu. To je posolstvo príbehu o ceste učeníkov do Emaus a o ich stretnutí so vzkrieseným Kristom. Bez Kristovho vzkriesenia by neexistovala žiadna blahoslavená nádej. Nádej, že sa vráti. Naše čakanie, ako som už spomenul, by bolo márne a absurdné. Ak dnes žijeme nádejou a tento zbor žije nádejou 80 rokov, potom preto, že Kristus vstal a je živý. Žijeme nádejou preto, že náš Boh je v písme označený ako Boh nádeje. Rímanom 15:13. A on skriesil Ježiša z mŕtvych. V Rímanom 15. kapitole 13. verši je napísané Boh nádeje nech vás naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby ste sa mocou Ducha Svätého rozhojňovali v nádeji. Neviem, či ste si to niekedy všimli, hovoríme o Bohu lásky, áno, veľmi často. Ale Boh je označený v písme v Novej zmluve aj ako Boh nádeje. A ten Pavlov chválospev na nášho Boha nádeje ukazuje, prečo je pre nás
ako Božie deti nádej taká zásadná? Po prvé preto, že je založená na tom, aký je Boh. Boh je Bohom nádeje. Boh je nielen stvoriteľ, sudca, zvrchovaný vládca, ten, kto nás miluje večnou láskou, ale je tiež Boh nádeje. Takže naše radosné očakávanie Kristovho návratu má svoj konkrétny základ. Ale apoštol Pavol tu zároveň ukazuje, že nádej je niečo, čo si nemôžeme vybudovať sami, čo nemôžeme v sebe vzbudiť akýmkoľvek spôsobom. Pretože on tu hovorí, že nádej je niečo, čo sa v nás rozhojňuje mocou Ducha Svätého. My tu nádej nedokážeme v sebe vyprodukovať, vyvolať ju, naučiť sa ju. Je dielom Ducha Svätého. Žijeme nádejou, vo vašom prípade 80 rokov. To je motto dnešného výročia zboru. Je to obľúbené motto konferencií našich spoločných. Je to blízke tomu, v čo veríme, čo očakávame. My adventisti by sme mali byť ľuďmi nádeje. Je to jadro našej identity, nášho poslania, misie, ktorú konáme, keď sa s ostatnými delíme o Krista. Na prvý pohľad, ale toto motto vyzerá trochu sebecky. Neviem, či ste si to všimli. Žijeme nádejou. My sme sa dnes zišli na slávnostnú sobotu. Je nám tu dobre. Ja sa chcem poďakovať za všetky tie nádherné spevy, hudobné čísla. Veľmi rád na každom výročí zboru, na ktorom sa zúčastňujem, počúvam príbehy ľudí, ktoré v tom zbore zažili. Príbehy obratených ľudí. Ako to, že boli spätí s tým zborom, zmenilo ich život. Počúvam rád takú tú, aj dnes to zaznelo, históriu zboru, za ktorou sa skrýva príbeh, príbeh človeka, ktorý možno napriek tomu, že dnes sme to tu mali, že mu niekto ublížil, že sa niekto postavil proti tomu, bol ochotný pokračovať ďalej a zvestovať evanjelium. Nám je tu dobre, máme spoločnú víziu, spoločnú vieru, spoločnú nádej. Pomáha nám v našom živote prekonávať mnohé prekážky, nepríjemnosti, bolesť, realitu života. My, čo sme tu, žijeme nádejou. A my niekedy pozeráme na ľudí, ktorí žijú okolo nás s tým, že to je svet, ktorý sa utápa v strachu z neistej budúcnosti. Kým tam vládne beznádej, a častokrát je to pravda, tak my sme ľudom nádeje. Tá krásna nádej v srdci blaží nás. Ale ja by som bol oveľa radšej, ja vám o chvíľku prečítam jeden biblický text, ktorý ukazuje, že nádejou by sme mali nielen žiť, ale o nádej by sme sa mali deliť s ostatnými. Veľmi pekne to vyjadril apoštol Peter vo svojom prvom liste, v 3. kapitole, v 15. verši, kde napísal: Kristus, Pán, nech je svätý vo vašich srdciach. Buďte vždy pripravení dať odpoveď každému, kto vás žiada o zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás. Ja ten text prečítam ešte raz. Kristus, Pán, nech je svätý vo vašich srdciach. Buďte vždy pripravení dať odpoveď každému, kto vás žiada o zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás. Ja som počul veľa výkladov kázaní na tento text a častokrát sa zúži ten výklad alebo to kázanie na výzvu, aby sme boli pripravení hovoriť s ďalšími o Kristovi. Máme sa učiť deliť o svoju vieru. Treba sa naučiť naspamäť niektoré biblické pasáže, verše prítomnej pravdy, ktorý môžeme tým druhým vysvetliť, kto sme a čomu veríme. Jednoducho byť pripravený, vhod, nevhod, dať okamžitú odpoveď, ak sa v takej situácii ocitneme. Áno, je to pravda. Ja som sa to ako kazateľ učil na teologickom seminári, keď som sa pripravoval na krst.
Máme sa učiť biblické texty, máme sa učiť tie biblické pasáže, ktorými vieme tým druhým odpovedať na určité ich otázky. Máme sa s ľuďmi deliť o posolstvo o Kristovej láske. Nie je to nesprávny pohľad na tento verš, ale nie je úplný. My sme sa totiž sústredili na tú strednú časť verša na výzvu buďte pripravení. Nevšimli sme si, že pred ňou aj po nej je napísané niečo dôležité, čo dáva celému textu presnejší význam. Apoštol Peter tu na prvom mieste hovorí zasvete svoje srdce Kristovi. Tam sa to začína. To je základ nádeje, o ktorej sme pred chvíľou hovorili. Kristus je živý, Kristus je vzkriesený. Bez Boha nie je nádeje. Efezanom 2.12. Bez Boha a bez nádeje žili vo svete, tak charakterizuje apoštol Pavol určitú časť ľudí. Základom všetkého zasvete svoj život Kristovi. Kristus Pán je svätý vo vašich srdciach. Bez toho nemôžete prežívať tú blahoslavenú nádej. A potom áno, je to tam ten misijný rozmer. Buďte pripravení každému vlastne zdôvodniť to, prečo je tá nádej vo vás. A tak tu apoštol Peter ukazuje, že existuje určitý spúšťač evangelizácie. Určitý katalizátor misie. A tým spúšťacím mechanizmom je práve naša nádej. Nádej, ktorá je vo vás. To je nádej, ktorú žijeme, nie len tá, ktorú sme sa naučili z biblických veršov. Naspameť. Pretože môžeme absolvovať školenia, kurzy, študijné programy, aby sme vedeli odpovedať na rôzne otázky. Ale samotné poznanie Biblie ešte k tomu, aby sme mali v sebe nádej, nestačí. A tak v tomto verši nám Peter ukazuje ten najprirodzenejší evangelizačný nástroj a postup. Ja ho zhrniem do 4 bodov z tohto textu. Ten prvý. Tým, že sa odovzdáme Kristovi, žijeme ako ľudia, ktorí majú nádej. Základom všetkého je odovzdať sa Kristovi, zasvete sa Kristovi. Tam sa začína vlastne nádej. To druhé. Vďaka tej nádeji, ktorú sme získali v Kristovi, sme iní, pretože Kristus nás pretvára. Ja sa nemusím snažiť. Kristus mení môj život. A ja som potom iný, ja som rozpoznateľný medzi tými ostatnými. Ale nie preto, že sa na niečo hrám, ale preto, že ja inak nemôžem. A potom ten tretí bod. Ľudia, ktorí v tomto beznádejnom svete žijú bez nádeje, alebo možno vo falošných ilúziách, vidia, že vďaka nádeji je môj život iný. Je náš život iný. A nasleduje ten štvrtý bod. Oni sa spýtajú, odkiaľ berieme svoju nádej. To vyjadruje apoštol Peter v tom jednoduchom texte, ak si ho takto rozdelíme. Tým, že sa odovznám Kristovi, žijem ako človek, ktorý má nádej. Vďaka nádeji som iný. Ľudia, ktorí žijú okolo mňa v tomto svete, vidia, že som iný. A tak sa nás pýtajú, odkiaľ berieme svoju nádej. A tam je moja príležitosť sa s tými ľuďmi stretnúť, rozprávať a vydať počet zo svojej nádeje. Povedať, prečo je to tak. Kristovi máme pravú nádej. Nejde o nejaký naivný postoj, kde si zakrývame oči pred realitou a aby sa nám ľahšie žilo, tak si vytvoríme nejakú falošnú ilúziu, aby sme ľahšie tú realitu, v ktorej sa nachádzame, prežili. Ľuďom okolo nás to môže byť častokrát divné. Divné, že nepodliehame strachu. Že možno nenadávame na vládu, že možno nesťažujeme sa na to, ak okolo nás sa dejú veci, ktoré v tých druhých vyvolávajú možno určité obavy. A vy viete, že ja sa priznám, že keď som včera pozeral správy o vystúpení Veľkej Británie z Európskej únie, tak tiež mi to nebolo jedno, čítate komentáre a neviete, čo bude. Padajú burzové trhy a tak ďalej, líčia sa určité scenáre do budúcnosti. Ale my by sme si aj v takýchto ťažkých, nepokojných časoch mali zachovať nadhľad a radosť zo života. Vo svete, ktorý hľaduje po nádeji,
budú ľudia k nádeji priťahovaní a tým sú priťahovaní ku Kristovi, vďaka ktorému je toto moje prežívanie nádeje možné. Nádej a vzkriesenie k sebe neoddeliteľne patria. A tak mi dovolte na záver už len pár viet. 80 rokov žijeme, žijete nádejou. Je to nádherné svedectvo nie o vás v prvom rade, ale v prvom rade o Bohu, ktorý vám, nám ju dal. Dal ju do srdca. Budeme spievať o chvíľu pieseň Tá krásna nádej v srdci blaží nás. A ja som presvedčený, že tá nádej nemá blažiť len nás, ktorí sme dnes tu. Nesme toto posolstvo nádeje aj ďalej. My tu nie sme len pre našu vlastnú blaženosť. Tak si prajem, aby aj do tých ďalších rokov, ktoré sú pred vami, pred zborom Trenčín, ste touto nádejou nielen žili, nielen sa cítili blažení tým, že tú nádej máte, ale aby ste sa o tú nádej delili. A tá nádej bude najviac rozpoznateľná vo vás, keď budete každý deň znovu a znovu nechávať priestor Kristovi, aby vás podobne ako tých dvoch učeníkov na ceste do Emaus mohol sprevádzať a mohol vám niečo dôležité do vášho života každý deň povedať. Amen. Ďakujeme Pánu Bohu aj bratovi Pavlíkovi za odkaz z Božieho slova. Je čas, aby sme spoločne oslavili Pána Boha. Pred poslednou piesňou, ktorú budeme spoločne spievať, zaznie ale pieseň v podaní interpretky sestry Vladárovej, za Slobodná, Poláková je za Vydatá. A je to pieseň o svätosti Boha. Však zvádza zákerný korzár, aj keď môj hriech dal ti kríž. Dúfam, že ma zachrániš, svieť mŕtvou tmou, chráň zo
tak básni stúpam pred oltár z posledných síl. Dávam svoj biedny dar, prosím príjmi moje ja. Čo sa chcem Pánu Bohu poďakovať za všetkých interpretov, ktorí vystúpili, že svojim príspevkom, svojim darom hudby oslavovali nášho Stvoriteľa. Chcem poďakovať aj tým, ktorí sa nám prihovárali z Božieho slova alebo akoukoľvek formou slova. Máme pred sebou záverečnú pieseň. Záverečná pieseň, ktorá sa nesie v znamení nádeje, ktorú budeme spievať na slávu Pánovu, k tej spoločnej piesni Povstaneme.
náš láskavý nebeský Otče. Ak sa môžeme nazývať ľudom nádeje, tak to je predovšetkým preto, že sme prijali Tvoje pozvanie vstúpiť s Tebou do osobného vzťahu, pretože Ty si Bohom nádeje. Ty si ten, ktorý celému ľudstvu ponúka nádej na záchranu, na vykúpenie, na nový život, na život v Tvojom kráľovstve, ktoré si najúžasnejším spôsobom ukázal, demonstroval vo svojom synovi, Pánu Ježišovi Kristovi. Ďakujeme Ti za Neho, ďakujeme Ti za Jeho život, ďakujeme Ti za Jeho vzkriesenie. Ďakujeme, Pane, že si Ho z tej hĺbky hrobu povolal do svojho predivného svetla. Že On je živý. A že tak, ako učeníci na ceste do Emaus boli v Jeho blízkosti, mohli Mu načúvať, mohli s Ním prežívať úzke spoločenstvo, že to môžeme, Pane, robiť tým duchovným spôsobom aj my dnes. A my Ťa chceme, Pane, pozvať do nášho života, do nášho srdca, do našich zborov, do nášho stredu. Pretože bez Tvojej blízkosti všetka naša nádej je márna a absurdná. A tak Ti ďakujeme, Pane, za tento zbor, ktorý si dnes pripomína 80-ročné kráčanie s Tebou. Ďakujeme, Pane, že si mu žehnal, že si bol s ním. Ďakujeme, Pane, možno aj za tie slabšie, bolesnejšie miesta v jeho histórii. Prosíme, aby si mu ich odpustil a aby si mu dal novú šancu na zdieľanie nádeje, ktorú prežíva. Pane, chceme Ti zasvetiť svoj život aj dnes, každý deň znovu a znovu. Chceme, aby to, že budeš v našom živote, nás viedlo k novej nádeji, k novej perspektíve a nauč nás, Pane, o túto nádej sa deliť s ľuďmi, ktorí žijú okolo nás. A chceme Ťa, Pane, v tejto chvíli prosiť o Tvoje požehnanie, pretože ho pre náš život veľmi potrebujeme. Chceme, Pane, Tvoje požehnanie prijať ako Tvoj ľud, ako Tvoje deti. Chceme, Pane, aby nás naplnilo, aby ovplyvňovalo náš osobný život, naše rodiny, aby ovplyvňovalo našu službu, nášmu okoliu. Nech Ťa požehná Hospodin a nech Ťa ochraňuje. Nech rozjasní Hospodin nad Tebou svoju tvár a nech Ti je milostivý. Nech obráti Hospodin k Tebe svoju tvár a nech Ti udelí pokoj. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vami. Amen.